Umelá inteligencia je úžasná vec a spraví dve veci. Jednému človeku hodnotu vezme a jednému človeku hodnotu dá. Ale my sme sa teraz pomocou VO3 a spojením vlastne s hovoreným videí už sa dokážem duplikovať. Jak udělat to, že máš čísla na sítích? Pokiaľ vašim cieľom nie je zarábať veľa peňazí, ale robiť dobro pre toto ľudstvo, tak vysoká škola má význam. Pokiaľ vašim cieľom je byť lekárom a pomáhať ostatným ľuďom, má to význam. Fyziológia má to taktiež význam. Profitujte z umelej inteligencie. Akokoľvek je vám možné, proste aj dokážete to využiť, lebo je to momentálne karta, na ktorú všetci hráči vkladajú svoje vklady. To znamená, že keď budete vy ten, ktorý bude čiastočným vlastníkom tej karty, tak budete odmenení čo najväčším kapitálom. Sústredím sa naozaj len na veci, ktoré dokážem ovplyvniť, pretože jedného dňa ja aj ty umrieme a nejak to nezmeníme a potom proste jediné, čo po nás ostane, je ten hrob. Čiže jediné, na čo sa sústrediť, je to, aby sme dokázali prežiť čo najlepší život, ktorý žijeme teraz. Máme zde Gemini, ChatGPT, máme zde Groka. Co z toho ty si myslíš, že je nejzajímavější používat? Najlepšie je momentálne asi využívať. Ráda bych poděkovala našemu hlavnímu partnerovi budupilotem.cz, který nám propůjčil tady tenhle hangár, a pokud vy máte zájem si jak prožít zážitkový let anebo si udělat papíry na pilota, tak určitě neváhejte a mrkněte na její webové stránky. Krásný dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu OneFlow. Dnes s velmi výjimečným hostem Tomášem Ižvoltem. Tomáš Ižvolt je člověk, který se věnuje umělé inteligenci, ale v trošku jiné sféře. Tomáši, co přesně děláš s umělou inteligencí? Filip, ahoj, som rád, že si ma pozval do tohto podcastu a len na začiatok by som rád povedal, že určite sa nepovažujem za experta, ale skôr človeka, ktorý s tým strávil veľa času a tým pádom mám nejaké vedomosti z praxe, ktoré dokážem ľuďom odovzdať. A trénujeme, hlavne vlastne sa venujeme AI modelkám, to znamená, že vytvárame AI charaktery, na základe ktorých následne monetizujeme content pomocou páky sociálnych sietí. Jak dlouho se tomuto tématu věnuješ? Venujem sa tomu od minulého roka, novembra, kedy vlastne mi vtedy napísal môj kamarát, teraz už veľmi dobrý aj partner v biznise zároveň. On vedel, že sa venujem OFM-ku a on testoval vlastne AI-ka. A prišiel na to, že už dokáže vytvoriť pomerne dobré fotky a videá, tak sme to následne trénovali na modelkách, s ktorými sme boli zazmluvnení a mali sme s nimi spoluprácu a prišli sme na to, že si dokážeme následne vytvoriť aj vlastné charaktery. A vlastne to je doba, od ktorej sa tomu venujem. Vtedy to bolo ale úplne iné, ako je to teraz, kvôli tomu, že tá AI sa strašne posúva dopredu. A sám si vieš predstaviť, že vtedy tie fotky vyzerali ešte tak ako plastelina. Vyzerala tá modelka nič realistické a teraz už to dokážeš dostať do top kvality, ale sa to stále má kam posúvať. To znamená, ty jsi to velmi jako dobře zmínil, že ta umělá inteligence strašně progresovala za poslední dobu a ještě hlavně kam se to posouvat bude, to je též zajímavý. Pokud se náš divák teď aktuálně na tento podcast dívá z budoucnosti, teď se aktuálně bavíme o umělé inteligenci, která je na úrovni ChatGPT 5, to znamená celkem teďka čerstvý model, který je v éteru kolik, 2 týdny, něco takového. Áno, je to pravda. Na kterém modelu si začínal tady celý tento biznes stavět? To ti neviem povedať, ale určite ti viem povedať, že čo sa týka toho napríklad Kling, tak bol o 3 alebo 4 modely dozadu, teraz je na 2,1 Pro. A na základe tohoto my vlastne porovnávame. Hneď ti poviem prečo, pretože ten ChatGPT model ešte vtedy nemal možnosť ani vytvoriť fotku. To znamená, že s chatom ti to nemôžem porovnať, lebo sme ho vôbec nevyužívali, ale môžem ti povedať, že teraz s pomocou ChatGPT mu dokážeš napísať príkaz, na základe ktorého ti vytvorí vlastnú identitu, ktorú chceš. Či už je to modelka do reklamy, ako používame my, teda vlastne modelky, alebo vlastné charaktery, ktoré môžeš pomocou sociálnych sietí monetizovať, ako je napríklad YouTube automatizácia, s tým, že ešte určite potrebujú úpravy daných programov tak, aby boli top kvality. To znamená, že my se bavíme, že tu umělou inteligenci využíváš, nebo jak si to představuji já, ve 2 sférách. První je vlastně ta vizuální, to znamená, máš prostě fotku, video té modelky, a pak druhá sféra je ta analytická, že vlastně potom si back testuješ a back analyzuješ vlastně to, jaké tam byly čísla a výsledky. Děláte i vy tady tu formu číslo 2, nebo čistě opravdu jedete na princip, že vidím, že tato fotka funguje, tudíž to budu více tlačit dopředu? Ja ti presne poviem, čo robíme hlavne. Čo sa týka monetizácie na sociálnych sieťach, to ty určite vieš, tak je, že strašne veľa ľuďom ide o tú viralitu a o tú viralitu ide len vtedy, keď nemáte žiadny predajný produkt. Potom sú oveľa dôležitejšie konverzie.
A to bol náš počiatočný cieľ mať čo najvirálnejšie a rozbehnúť čo najviac naše modelky, ale teraz pracujeme s tým, aby sme čo najväčšie percentum toho publika konvertovali a na základe toho tvoríme trendy. Vytvorili sme si vlastného custom bota, kde sme dali profily AI modely, ktoré majú najväčšie čísla. Začnem s tým, že len čísla na sociálnych sieťach a druhý má za úlohu trackovať čísla na FanView. To je platforma, kde predávame tieto modelky, k tomu sa dostaneme neskôr. A títo dva boti nám vlastne ukazujú, že ktorá modelka teraz najviac trenduje a na základe čoho, že čo je ten dôvod. A zrovna aj to je tá vec, ktorý je najväčší faktor toho, že content, ktorý ideme vytvoriť do budúcna, tak na základe toho sa rozhodujeme, že čo je najväčší trend. Rozumím. Mě by ještě zajímala celá tvoje perspektiva, protože to, proč jsme se zde dnes potkali, je to, že chceme rozebrat umělou inteligenci více do hloubky, říct si vlastně pro, proti, co s tím můžeme dělat, jak to může vlastně běžný člověk, který na to teď kouká, využít. Ale než se do této sféry dostaneme, tak mě zajímá v první řadě. Ty teda si řekl, že děláš AI modelky, to znamená nějakým způsobem na tom to vyděláváš. Řekni mi, protože samozřejmě všeobecně to schytává dost kritiky. Jak se ty k tomuto stavíš, jak nad tím přemýšlíš, protože to mě též jako dost zaujalo, že to vidíš jako krátkodobý biznis. Povídej. Určite som nepovedal, že to vidím ako krátkodobý biznis, ale myslím si, že z časti máš pravdu, keď to nemá stabilný základ. A kritika je vlastne fixná cena úspechu. To znamená, že kritiku získaš, keď robíš čokoľvek a na základe toho som sa rozhodol, že som nemal peniaze a vedel som, že môžem vytvoriť umelú inteligenciu a mal som taktiež k dispozícii človeka, alebo teda kamaráta, ktorý je v tom veľmi šikovný. To znamená, že keď si splníš tieto 3 faktory a dáš si do zátvorky, že čo vlastne znamená podnikanie a to je vlastne zarobiť čo najviac peňazí za čo najkratší čas, čo najnižšími nákladmi, tak tam sa končí tá zátvorka a rovná sa AI model pre mňa. Ja som si to vytvoril kvôli tomu, že s umelou inteligenciou nepotrebuješ žiaden vysoký kapitál na to, aby si dokázal vytvoriť vec, ktorá ti dokáže zarobiť peniaze, ale dôvod, prečo som si vybral AI Models je ten, že som potreboval peniaze hneď. Teraz sa dostávame do tých vyšších levelov, ako keď sme sa rozprávali pred podcastom a môžem to povedať aj ľuďom, že už nie sme len tí, ktorí fungujú na tej platforme, ale začíname sa spoznávať alebo baviť s tými, ktorí tú platformu vlastnia, pretože sme im vytvorili nejakú hodnotu. Táto hodnota sa meria na základe profitu a na základe toho máme aj možnosť sa s nimi baviť a ísť o krok ďalej. V rámci toho, jak tedy vy tam vedete tu traffic, protože to je jako strašně důležitá část tohoto biznesu, vy to děláte formou reklam nebo organika? Předpokládám, že asi organika. Áno, všetko je organické. Jak tedy funguje u vás reklama, pokud tedy děláte? Pokud vôbec? Jediné, kedy robíme reklamu, je, že keď máme overený nejaký profil, ktorý sa všeobecne zaoberá len AI models na sociálnych sieťach, my im zaplatíme buď jednorazový poplatok alebo percentage toho, čo nám prinesú, s tým, že s tým percentageom, teda percento zo zisku, oni s tým väčšinou nesúhlasia z dôvodu toho, lebo vedia, že nemajú lojálne publikum. To znamená, že to publikum sa nekonvertuje. A jediné ty, ako dokážeš ovplyvniť tú konverziu toho publika, je to, že tam dáš reklamu, ktorá vieš, že už v minulosti fungovala a vieš, že sa tým ľuďom bude páčiť na tú modelku a to je vlastne jediné platené promo, ktoré robíme aktívne. Ináč potom organicky budujeme tie profily na Instagrame s tým, že máme skúsenosti asi so všetkými sociálnymi sieťami. Instagram robíme kvôli tomu, že je to najviac dlhodobý profil, ktorý keď si vybuduješ a teda Instagram, alebo teda konkrétne Meta, hodnotí silu tvojho profilu na základe TrustScore. To je nejaká hodnota, ktorú oni tam majú v báze, aby si povedali, že či tento profil budú odporúčať alebo ho nebudú odporúčať následne ďalším divákom na základe toho, ako ty sa správaš. A my sme tam vybudovali silné profily a jediný dôvod, prečo tam fungujeme, je ten, že máme stabilnú základňu fanúšikov. To znamená, že tá reklama ale funguje s tým, že vy niekomu dáte peníze, ne, že si zapnete Meta Ads. Nie, jenom ať nie. si správně to vôbec nerobíme. Meta Ads vôbec neděláte, protože nechcete, nebo protože vám to blokují a neumožňují to? Kvôli tomu, že to nie je dovolené. Jo. Rozumím. Já jsem vlastně dlouhé roky dělal správu reklam, takže vím, co to obnáší. I vím, ale díky tomu, že vlastně ty jsi schopen tam škálovat vlastně ty obraty, ty příjmy a tak dále, proto mě to vlastně zajímalo. A pojďme teďka do dalšího topiku, který je v tomto též velmi jako klíčový, a to je tedy samotná tvorba tady té modelky. Pojďme říct celý ten proces, jako vznikne nápad, řeknu si, hele, chci, aby to byla bruneta, blondýnka, nebo jak nad tím přemýšlíte, jak to děláte vlastně? Rozumiem. Môžeme ísť na to, čo je dôležité, aby som ľuďom povedal, že ak chcú vedieť aj presné detaily a to, ako
ako si nastaviť ten konkrétny program. Spolu s ChatGPT, tak si to môžu pozrieť. Vydali sme na to teraz nový guide, ale my teraz v podcaste sa ideme o tom baviť, že my tie profily na začiatok je veľký otáznik, pretože ty nevieš, ktorá modelka bude fungovať. Ideš proste robiť krok do neznáma. Najlepšie na základe toho je vytvoriť si štatistiku profilov, ktoré najlepšie fungujú, preto presne máme tých botov a sú zdieľaní aj v skupine s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme. Na základe toho si tí ľudia môžu pozrieť tie profily a uvážiť, že aký profil chcú mať a aký chcú mať níž. Skúsim ti povedať 3 príklady, ktoré sú najčastejšie. Najčastejší príklad je všeobecný. Keď sa pozrieš na všeobecný príklad, tak máš možnosť osloviť čo najväčšie publikum, ale máš aj najväčšiu konkurenciu. Čiže ak si začiatočník, toto nie je príklad, ktorý ťa bude lákať. Druhý príklad je všeobecný plus níž. Níž znamená zameranie. To znamená, že máš modelku napríklad, ktorá je len Aziatka. Ten níž je Ázia kvôli tomu, že sú ľudia, ktorí prirodzene majú bližšie k tomuto níšu, ale ktorí zároveň ho majú menej radšej. To znamená, že to publikum, ktoré získaš, je menšie, ale viac lojálne. No a potom je úplný niche down, to znamená, že je nejaké povolanie plus nejaká krajina a národnosť. A na základe toho sme my začínali, že sme potrebovali vytvoriť čo najmenšie publikum, teda osloviť čo najviac možno lojálne publikum, s tým, že sme vedeli, že nie je veľké. A takto všetko začína. Toto je ten prvý proces, že si vybereš, čo chceš robiť. Druhý veľmi dôležitý krok je vytrvať a reálne to robiť, lebo väčšina ľudí pridá 5, 10, 15 reelsiek, 20 a už si myslia, ako zarobia moc peňazí, lebo to prezentujú ľudia na internete. A to bohužiaľ nie je pravda. Pravda je presný opak, že ten prvý profil nemusí výsť vôbec a môže výsť až ten tretí, kde tomu dáš tie 3 mesiace. A zároveň jediný rozdiel medzi človekom, ktorý tomu dá 3 týždne a 3 mesiace, je ten úspech v podstate, pretože jeden vytrval dlhšie. Pokiaľ je to napríklad človek, ktorý spolupracoval so mnou, tak jediný rozdiel je ten čas, pretože tie informácie dostal odo mňa také isté, keď bol v mojej skupine alebo tak. Čiže teraz máme vybraté, že ako chceme, aby naša modelka vyzerala a čomu sa venovala a ideme sa pozrieť konkrétne na základe toho, ako chceme, aby vyzeral, čomu sa venoval. Máme samozrejme nejaký výzor v hlave a ideme sa pozrieť, ako si ho teraz vytvoríme. Začal by som s tým, že si napíšeme do ChatGPT nejaký konkrétny prompt, aby nám túto postavu vytvoril. Pokiaľ nie sme schopní ten prompt vytvoriť z vlastnej hlavy, lebo je to na nás moc komplikované, tak ideme na Pinterest a pozrieme si nejaké modelky, ktoré vyzerajú podobne tej našej, ktoré chceme. Môžu byť aj AI, môžu byť zároveň reálne, ale určite nepoužijeme ich poslednú identitu, pretože to by bola krádež identity a to my nechceme a tomu sa chceme vyhnúť, lebo nemáme ich povolenie. To znamená, že si pozrieme ich identitu, vezmeme si od nich črty, ktoré chceme, tie črty, ktoré chceme, napíšeme do chatu a chat nám vytvorí na základe toho vlastný charakter, vlastnú identitu, už tú, ktorú ako chceme vyzerať my. Napríklad, keď zoberieš 2 fotky a vytvoríš to z nich, sa ti zmiešajú 2 fotky. Keď 3, zmiešajú sa ti 3. Rozumieš tomu? Teraz máme tú identitu, ale vyzerá strašne plastovo. Nepoužiteľne proste, nezarobia sa s ňou peniaze. Túto identitu vezmeme a máme 2 možnosti. Buď ideme do programu, ktorý je na webe, lebo nemáme silný počítač, alebo do programu, ktorý si sťahujeme a funguje na našom lokálnom zariadení. Upozorňujem, ten program na lokálnom zariadení je oveľa komplexnejší a komplikovanejší a používa sa napríklad Comfy UI. Do toho Comfy UI to je len prostredie, keď si predstavíš ako tento hangár a do ňoho potom trénuješ lory. Lora znamená, že je to nejaká daná časť alebo identita tej modelky, ktorá chceš, aby bola konzistentná do budúcna. Nemusí to byť na modelky, môže to byť, opakujem, na čokoľvek iné. Môžeš si trénovať animované videá proste na YouTube automatizácie, ktoré následne monetizuješ, alebo pre nejaké značky, nejaké produkty. S tým, že toto je ten konkrétny postup na Comfy UI, je to na zariadenie, ktoré si stiahneš a najlepšie je to spraviť tak, že budeš to trénovať. Nie je iná možnosť, že sa to naučíš rýchlejšie, lebo na to nie sú ani konkrétne guidy na YouTube a ak sú, tak sú väčšinou nekvalitné. Naozaj to ten človek musí skúšať. Naopak tá druhá možnosť, a tu určite odporúčam vyskúšať každému, kto je začiatočník, že ide na web, vyskúša si to s tým chatom, následne si tú identitu, ktorú si vytvoril, sa s ňou presunie do Fluxu. To je program, ktorý je samozrejme na obyčajnom prehliadači za lacné peniaze a tam si už vytvorí vlastné fotky, modelky, ktoré chce.
A tímto způsobem já třeba přemýšlím, jak bych to využil já ve své perspektivě a ke svým věcem. Jsem třeba takto schopen já si vytvořit vlastního obchodníka například, když bych si chtěl dělat obchodníka, který by se prezentoval na sítích jakožto člověk, dám příklad třeba realiťák, takže dejme tomu, že vytvoříme realiťáka, ale tak, aby to jako bylo věrohodné, aby nešlo poznat, že to je umělá inteligence, protože jakmile vidím reklamu nebo nějaký post, kde je umělá inteligence, že jako to vidíš na tu první dobrou, tak už se ti to nelíbí, lidi to odmítají, zahazují, zatracují a tak dál. Lze to nebo to nelze? Áno, ide Sme to. v té technologii, že už to lze? Ja ti presne odpoviem na to. Ide to ale na 80%. Teraz ti poviem prečo len 80%, lebo tých zvyšných 20% záleží na dĺžke videa a kvalite. Pokiaľ chceš video, ktoré je do 30 sekúnd, tak ti to dokážem spraviť, tak aby to takmer nešlo poznať, kvôli tomu, že ty poznáš, jediné, kde to poznáš, sú emócie. Už nie na základe kvality. Ten človek nemá proste emócie, keď rozpráva. Je čisto ako robot. A aj keď ti tam pridám proste cez Eleven Labs ten hlas, tak to hneď na začiatku poznáš, že to je... Když by to tady nadaboval člověk, ale ten vizuál, ten face by byl někdo jiný, tak to už lze? Tím ty emoce lzou vyjádřit? Idú tam doplniť, áno. Ale stále si myslím, že to poznáš. To je dôvod, prečo si myslím, že AI models a umelá inteligencia sú na začiatku, pretože ty máš tie programy sa delia podľa mňa na 2 levely. Jeden level je, že to poznáš hneď a jeden level je, že to poznáš na niektorých videách. A stále ani jeden program z tých všetkých, ktoré poznám a využívam, nie je na tom leveli, že by si to nepoznal vôbec. Myslím si, že tam sa dostaneme tak za rok, možno troška skôr. Ale čo sa snažím povedať teraz je, že level, kedy budeme obaja vedieť, že tá AI je v tej generácii tých fotiek a videí na tom najvyššom leveli, je vtedy, keď aj tie horšie programy, čo sú teraz, budú schopné vytvoriť to isté ako tie najlepšie. Že všetky tie programy budú na tej istej konstantnej úrovni generácie. Rozumím. Mě zajímá, a teďka zase opět trochu praktičnější část pro diváky je, pojďme se bavit i o té umělé inteligenci vlastně jako více dohloubky. To znamená, že nejenom o tom, že jsme schopni si udělat modelku, ale jsme schopni s tím pracovat, že GPT-5 má ty agenty, search na webu a tak dál. Jak to ty využíváš kromě tady tvorby modelek? Ja by som takto na začiatok len rád povedal, že umelá inteligencia je úžasná vec a spraví 2 veci. Jednému človeku hodnotu vezme a jednému človeku hodnotu dá. To znamená, že úloha umelej inteligencie je rozdať hodnotu všeobecne ľuďom, ale zároveň ju vezme jedincovi, ktorý rozmýšľa len pomocou nej. Lebo ako ľudia potom následne nepoužívame našu hlavu, ale ChatGPT používa za nás a jediný, kto z toho profituje, je ten človek, ktorý ho vytvoril. To by som len povedal na začiatok a ja to používam veľmi často, pretože my vytvárame na tie profily nejaké myšlienkové mapy a akcie, ktoré potrebujeme využiť na to, aby sme zarobili čo najviac peňazí. To znamená, že maximalizovali zisk. Skúsim ti povedať príklad, keď je nejaký všeobecný sviatok alebo niečo celosvetový a vieme, že keď dáme veľké zľavy na profily, príde čo najväčšia vlna zákazníkov, tak vtedy sa to snažíme využívať tak, aby sme maximalizovali ten zisk na základe toho, aby sme získali čo najväčšiu pozornosť, vtedy sa nepozeráme na konverzie a na konverzie sa pozeráme až ten nasledujúci deň alebo o 3 dní neskôr, kedy nejaký z tých fanúšikov ešte na tom profile ostane a máme vtedy priamo tú možnosť na základe tej psychologickej hry, akcie, ho konvertovať. Rozumím. To znamená, když bych se tě měl zeptat, jestli vidíš umělou inteligenci spíše pozitivně či negativně, vím, že to je velmi těžká otázka, která nemá jasně ano nebo ne, ale co si o to myslíš? Končí to pozitivně nebo negativně na konci dne? Ja to určite vidím pozitívne kvôli tomu, že teraz z toho zarábam peniaze a profitujem. A myslím si, že to je zároveň moja rada pre všetkých, ktorí práve pozerajú tento podcast a to je to proste, že profitujte z umelej inteligencie. Akokoľvek je vám možné proste a dokážete to využiť, lebo je to momentálne karta, na ktorú všetci hráči vkladajú svoje vklady. To znamená, že keď budete vy, ten, ktorý bude čiastočným vlastníkom tej karty, tak budete odmenení čo najväčším kapitálom. A takisto to momentálne robím ja a zatiaľ to vychádza, zaklopem si. A čo je dôležité, tak je, že robiť čokoľvek, čo sa toho týka, lebo AI už je zväčša múdrejšia ako väčšina populácie. To znamená, že čokoľvek dáš robiť AI a dokážeš ju to naučiť, vie robiť aj človek. Čiže ho vieš nahradiť niečím, čo je automatizované a naučiť to tak, aby to nerobilo chyby. Môžu to byť napríklad automatizácie do firiem na výrobu, či už na softvére alebo na sociálne siete, tvorba vlastnej platformy, čo bolo doteraz extrémne komplikované a ťažké. A teraz možno bude ešte viac kvôli tomu, že tá konkurencia narastie s tým, jak teda klesol ten
level základnej výroby a toho. Jediný dôvod, prečo ja robím AI model, že je to jednoduchý princíp. Vytvoríš si identitu, fotky, videá a tie predávaš pomocou marketingu. Tam je proste bodka, toto je jediná rovnica. Řekni mi, kde tě za posledních týden, 14 dnů, 3 týdny nejvíce překvapila umělá inteligence, kde jsi řekl, tyjo, tak teď už jako je to fakt zajímavý, že to zvládne i ten task. Je nějaká taková věc, kterou si dělal, kde tě tak opravdu překvapilo? My neustále komplexne skúšame, keby ten telefón mám položený hentam, ale my sme sa teraz pomocou VO3 a spojením vlastne s hovoreným videí už sa dokážem duplikovať. A nie na 100%, presne, ako som ti povedal, ale na 80%. A v MacBooku aj proste takto celkovo už začíname pridávať realistické marketingové videá, že ten človek ako keby tam sedel a rozprával sa prirodzene. Čo som ale taktiež šokovaný, je, že väčšina ľudí si myslí, že tie sociálne siete tú umelú inteligenciu zakážu, ale opak je pravdou. Dovol mi ti povedať môj názor a ten názor je taký, že to všetko sú komerčné platformy, na základe čoho zarábajú peniaze. A jediný dôvod, prečo to nezakážu, je ten, že majú zvýšený profit aj oni. Oni to určite budú regulovať tak, ako doteraz, že AI modelky alebo taktiež OF modelky, keď hneď zo začiatku začneš pridávať explicitný content, ten profil na šupu skape. Keď tam pridáš link nejaký, aby sa ľudia mohli prepojiť, ten profil na šupu bude nepoužiteľný. Ale keď to budeš robiť strategicky aj rozumne, tak oni ti to budú púšťať aj bez ohľadu na to, že vedia, že tam ten odkaz máš. OK. Co se týče těch jazykových modelů, protože my jsme to vzali vlastně víc do hloubky, jsme se vlastně nebavili moc o jiných umělých inteligencích, než je primárně ten ChatGPT, anebo tedy i na tvorbu toho vizuálu. Máme zde jako celou paletu a zase ti diváci, co se na to teď koukají, tak pravděpodobně těch AI bude ještě víc, budou novější modely a tak dále. Ale v tuto chvíli opět vstáhnu to k té verzi ChatGPT 5. Máme zde Gemini, ChatGPT, máme zde Groka, že, od Elona Muska, máme zde jako celou paletu. Co z toho ty si myslíš, že nejzajímavější používat, ať už pro konkrétní profese, či i pro retail, pro lidi, kteří s tím chtějí dělat maily, kteří s tím chtějí nějakým způsobem analyzovat věci? Najlepšie je momentálne asi využívať ChatGPT alebo Gemini. Skúste mi povedať môj názor na to. A môj názor na to a dôvod je taký, že Gemini má najväčší obsah dát k dispozícii. Ľudia sa síce pýtajú najviac ChatGPT a veria najviac ChatGPT, alebo teda on im poskytuje odpovede, ktoré chcú počuť a to je dôvod, prečo ľudia veria ChatGPT. ChatGPT častokrát klame a to obaja vieme. A dôvod, prečo si myslím, že Gemini ho môže dobehnúť a obehnúť je jediný a to je ten, že Google má nespočet dát, z ktorých môže čerpať. Google ľudia verili alebo veria historicky oveľa viac ako iným firmám a to znamená, že má najväčšiu históriu dát, ktoré môžu do tej inteligencie zapojiť. Na základe toho budú generovať lepšie odpovede a ľudia si povedia, že OK, Google je teda lepší, Gemini je teda lepšie ako ChatGPT a zmeníme teda platformu, ktorú používame. Ale zase tam prichádza ten otáznik kvôli tomu, že ChatGPT alebo Sam Altman to robí múdro a udržiava si ľudí na základe toho, že chat, aj keď napríklad tá 4, on nemal ani tucha, čo ti mal odpovedať, ale vždy ti niečo povedal, chápeš? Niečo, čo si buď chcel počuť, alebo nebola tma prostě. No mně se na tom hrozně vždycky líbilo, že ty se ta škola 3+2, no ti to řekne 7, ty mu řekneš ne, špatně a on ti na to řekne, já se omlouvám, ty máš pravdu, ano, je to velká chyba. To je pravda. Prostě... S takýmito malými číslami sa to nestávalo, keď sme tam dávali aj my prepočítať nejaké rovnice a čísla, tak sa to stávalo často. Ano. Ale teďka ta 5 by měla mít 4x menší halucinace, zase opět pro diváky si myslím, že už ta novější verze 6 a tak dál bude zase někde jinde. Ale 4x méně halucinací to má ta 5. Ale lze to poznat. Jo? Já fakt jsem teďka tam dělal nějaký PDF, nějakou práci s tím a pokud mi to ty data vyextrahovalo, což byl jako druhý úspěch, že jo? Tak to bylo fajn. A ono je to úžasné a posúva sa to strašne rýchlo dopredu. Čo som si všimol na umelej inteligencii, tak je to, že ľudia sa ju snažia vymeniť za ľudí. A to je tá nevýhoda pre tých ľudí, ktorí nemajú hodnotu, ktorú sú schopní nejakým spôsobom poskytnúť. A zároveň proste tam je ten veľký otáznik, alebo to, čo v ľuďoch vzbudzuje strach. Tomáši, mám na tebe další otázku a to velmi prostou. Na tento podcast koukají hodně lidi, co jsou v biznesu, mají firmy, SROčka, živnostníci. Jak bys jim doporučil, že mají využívat umělou inteligenci, klidně GPT, Gemini? Nechám na tobě. OK. Určite najlepšie bude spraviť si file. Do tohto failu by som si napísal, čo je mojou úlohou v podnikaní na najbližší čas a za aký čas. Čiže poviem príklad, môjim cieľom je zvýšiť predaje môjho produktu pomocou sociálnych sietí za 50 dní. Na najbližších 50 dní a vytvoriť si plán. Na základe tohto plánu by som napísal všetky aspekty, ktoré sú momentálne aktuálne, čiže čísla, ktoré mám na sociálnych sieťach, ako často vydávam, aký content pridávam a ako funguje toto podnikanie doteraz a aké mám výsledky. Z
od tých výsledkov by som sa snažil odraziť tak, že nech mi napíše, že aké sú možnosti, keď by som dal zľavu, aké sú možnosti, keď by som zdražil ten produkt, lebo keď zdražíme produkt, tým pádom maximalizujeme zisk na jednotku predaja, ale zároveň ten počet tých predajov sa zníži. Čiže napísal by som mu, že takéto možnosti nech mi napíše a poslal by som mu ten file. Ten file by obsahoval úplne všetko ohľadne údajov a predajného procesu, ktorý používam teraz. A teda jeho úlohou by bolo prísť na to, ako by som ja dokázal zvýšiť svoje tržby toho produktu na sociálnych sieťach za 50 dní. On by mi napísal presný plán, ale tento plán by nebol ešte úplne tak dobrý, tak presný a taký, ako si ho predstavujeme my. To väčšinou na prvý pokus tá odpoveď nikdy nie je tak dobrá. Napísal by som mu teda, nech sa ešte opraví, nech tam niečo doplní, čo si myslí, že tam chýba. A zároveň určite veľmi užitočná vec k tomuto je 100 Million. Alex Hormozy má 3 knihy. Všetky tieto 3 knihy majú úžasné informácie v sebe a pokiaľ by ich niekto čítal v minulosti alebo chcel prečítať do budúcnosti, tak ten z minulosti by mu určite odporučil, že sa to oplatí, pretože majú veľmi užitočné biznis modely. A myslím si, že toto je vlastne spôsob, ako by som to spravil, s tým, že ten Alex Hormozy má vlastný vytrenovaný model ChatGPT, priamo v ChatGPT. Neviem teraz presne ten názov, môžeme ho tam potom doplniť a tento model môžu ľudia používať na základe toho, aby sa tie sales pohli dopredu, pretože je tam niekoľko typov, ako sa tie sales dajú maximalizovať. Další otázka, kterou bych na tebe měl, je, protože to, co ty děláš, je to, že vlastně máš AI modelky, které potřebují růst na sítích. To znamená, moje otázka teď velmi jako simple, jednoduchá. Jak udělat to, že máš čísla na sítích organicky, či přes nějaké spolupráce? Dej našim divákom nějaký návod. Najdôležitejšie je na týchto sociálnych sieťach začať pridávať videá a stratiť ten pocit toho, že ostatným záleží alebo ostatní majú nejaký názor na vás a vy sa podľa tohto názoru cítite nepríjemne. Ten pocit je najdôležitejšie stratiť, pretože jediné, na čom záleží v tom, čo tvoríte, je to, že či ste v tom dobrí a či to prináša výsledky vám, nie názor druhých. To znamená, že napríklad ja, keď mám v AI Models Profit a prezentujem sa s tým na sociálnych sieťach, sú ľudia, ktorí to hodnotia na základe toho, že sa im to nepáči a sú ľudia, ktorí si z toho zoberú hodnotu a teda ja tým pádom za svoje skúsenosti dokážem maximalizovať svoj zisk a predať im nejaký produkt. Čiže ja to hodnotím len na základe toho a v prípade, že pre vás je to výhodné začať teda tvoriť na tie sociálne siete, tak určite začnite. Začal by som s tým, že by som postoval čokoľvek, čo ma napadne v mojom odvetví. Teraz nedávno som sa rozprával teda s pánom, ktorý by chcel začať točiť na sociálne siete a spracovávajú parkety, orábajú a jediné, čo som mu povedal, je na začiatok len kopírovať jedničku v tomto trhu. Že určite to niekto taktiež točí, ale len točí tie isté videá, čo točí on. Nejde o to, aby sme vytvorili niečo nové, niečo prevratné, niečo, čo zmení internet. Ide len o to, aby sme získali viac zákazníkov na sociálnych sieťach. Na názore tých, ktorí nie sú náš potenciálny zákazník, nám nezáleží, pretože to nie je človek, ktorý nám má v budúcnosti chuť alebo potenciál odovzdať jeho kapitál. Čiže by sme s tým strácali čas. Jediné, na čom nám záleží, je osloviť publikum, ktoré má záujem o naše služby alebo produkt. Toto je jediné. Tie sociálne siete je najlepšie budovať tak, že state the facts and tell the truth. To znamená, že budovať ten profil na základe toho, kto ste a čo viete. V prípade, že nič neviete, využite umelú inteligenciu na to, aby ste sa nejaký skill naučili. Popri tom, ako sa tento skill budete učiť, ho natáčajte na sociálne siete, ako robíte napríklad cold calling, učíte sa spracovať tie sociálne siete pre klienta a celé toto, keď budete dokumentovať, prídu ľudia, ktorí keď uvidia, že ste dostatočne dobrí, budú pripravení vám odovzdať ich kapitál na základe toho, že už majú vybudovanú vo vás dôveru. Že videli, že ste touto cestou prešli a oveľa ste sa zlepšili. Keď už ste v tom bode, že ste fakt dobrí, ale ešte ste nezačali točiť na sociálne siete, tak v podstate začnite. Jediné, na čom záleží, je, aby ste pridávali content pravidelne a zlepšovali sa v tom. To znamená, že nemusíte vytvárať ani nové video, môžete každý týždeň pridať to isté video, ako napríklad ten pán s tými parketami, ako umýva parkety, len v jednom videu dá lepší uhol, v druhom videu dá lepšiu hudbu, v treťom videu dá nejaký nadpis, ktorý tam udrží ľudí dlhšie. V štvrtom videu k tomu bude aj hovoriť, pretože už bude pripravený hovoriť na tú kameru. Ale to 10. video bude to 10. video, ktoré bude naozaj virálne a tam sa stretnú všetky tie aspekty toho, aby sa ten profil budoval. A budovanie profilu na sociálnych sieťach pre slavu nemá význam. Slava nie je hodnotná vec. Hodnotná vec je silný brand a pozornosť. Silný brand je to len vtedy, keď máš impact na tých ľudí,
teda keď si slavný, tak jediné, čo dokážeš získať, sú spolupráce na základe toho, že ti niekto zaplatí za tvoju pozornosť, že si to niekto len pozrie, nie že si niečo kúpi. S tým, že tí ľudia dúfajú v to, že si to kúpia. Keď má niekto firmu, alebo je priamo podnikateľ a chce rásť na sociálnych sieťach, to znamená, že chce, aby jeho profil rastol, tak najlepšie je tvoriť videá, sú teda dva typy videí, jedni sú edukačné a jedni sú zábavné. Teda dokážeš to nejakým spôsobom dať dokopy, to určite odporúčam, ale dôležité je, že netvoriť len jedno z nich. Jedno má za úlohu prilákať pozornosť, druhé má za úlohu konvertovať ľudí. Vždycky je najlepšie to nejakým spôsobom spojiť a nájsť kompromis. Nechceme mať strašne veľa pozornosti, ale pozornosti napríklad od detí, ktoré sledujú tie vtipné videá alebo tak, ktoré by naše podnikanie mohlo tvoriť. Aj keď naše podnikanie na konci dňa má úplne iný účel. Vždycky záleží od toho, ako sa správame a ako rýchlo hovoríme na tých videách, tak na základe toho aj prilákávame našu audience. Mohli ste si všetci všimnúť, aj ty, Filip, že ja hovorím veľmi rýchlo. Ja hovorím tak rýchlo kvôli tomu, že majorita kontentu, ktorý tvorím ja a zároveň natáčam, je ten, že je to short form. To znamená, že ja za čo najkratší čas musím povedať čo najväčšiu hodnotu, aby si to pozrelo čo najviac ľudí a dali mi follow. A takisto je to vlastne aj na tých účtoch, ktoré spravujem, ale zase naopak teraz je ten podcast, kedy si ten človek sadne, nájde si čas a máme možnosť prebrať niečo hlbšie a máme viac času. S tým, že väčšina ľudí nikdy nemá význam začať tvoriť najprv long form, až potom short form. My tým ľuďom najprv potrebujeme odovzdať hodnotu a v ich očiach sa ukázať ako niekto, prečo oni majú dôvod niekoho sledovať a na základe toho sa oni rozhodnú ísť z toho short formu na ten long form. Sú len 3 dôvody, prečo by si niekoho sledoval. Jeden je status, druhý sú peniaze a tretí sú vedomosti. Pokiaľ niekoho zaujímajú AI models, má význam sledovať tento podcast, pretože mám tie vedomosti. Pokiaľ niekto chce zarábať viac než 10K mesačne, tak má význam sledovať tento podcast, lebo to robím s AI Models. A v prípade, že niekto už ma pozná, tak to bude sledovať ten podcast len kvôli tomu, že ma pozná a v jeho očiach by som mohol byť ako niekto, kto by chcel mať taktiež v budúcnosti číslo na sieťach a vlastný brand a preto to bude sledovať, čiže tieto 3 veci. Rozumím. Já když nad tím přemýšlím a kdybych sám měl OnlyFans management agenturu, ať už AI fyzickou, to je jedno a zkrátka využíval bych ty technologie, co ty. Já bych se snažil nad tím přemýšlet trošku víc dopředu z pohledu udělat to stylem kasína, to znamená, že bych si vlastně na ty své usery, ten svůj target, tu audience bych si vlastně vzal, napojil bych si do databáze WhatsApp, ManyChat, to je jedno, e-mail marketing, cokoliv, ale spíš asi WhatsApp nebo Messenger marketing bych dělal. A následně bych tady tyhle lidi stylem jakožto kasína, tak se jim připomínal a pořádizoval na tu modelku, na právě ty platformy, na sítě a tak dále. Mě zajímá, jak ty s tímhle pracuješ. To je můj pohled. Mě teď zajímá, jak to máš nastaveno ty. Jestli to máš nastaveno fakt čistě, takže máš na Instagramu prostě jako svoji audience s tím pracuješ, nebo máš databáze, se k těma pracuješ? OK, teraz ti predám nejaké veci, ktoré robíme. Myslím si, že tie veci budú užitočné pre ľudí, čo aj všeobecne podnikajú, preto začnem s nimi. Číslo 1 je ManyChat, bezkonkurenčne. To znamená, že to je platforma, ktorú si ty dokážeš naučiť, aby komunikovala s tým človekom na základe tých najčastejších otázok a odpovedí, ktoré do nej dodáš. A to presne sa využíva, ManyChat sa využíva vtedy, keď my potrebujeme pripomenúť nejakému človeku, ktorý, vieš si tam nastaviť aj to, aby na základe toho, či ten človek len zareagoval na ten content, sa mu pošle teda DM, či keď ich má schválené. A na základe toho, keď sa mu pošle, tak tie AI Models účty, máme to tam nastavené, ale to sme testovali len zo začiatku. Teraz sme sa posunuli ďalej, to znamená, že máme Telegram funnely. To znamená, že na Telegrame máš obmedzenie na not safe to work, not safe to work znamená explicita, máš obmedzenie na explicitu, ale neobmedzuje to, že tam môžeš pridávať tie linky a nejakým spôsobom iné fotky ako na Instagrame, tak aby sa ten človek konverzoval a pokiaľ je v tom kanále a sleduje ten obsah, si tvorí nejakým spôsobom púto s tou modelkou. To nemá až taký význam. Ten najväčší význam bezkonkurenčne má to, že tie platformy majú povolené retargetovať ľudí, ktorí už raz boli tvoj fanúšik. To znamená, že v prípade, že sa človek rozhodne ti neplatiť peniaze, ty ho môžeš do nekonečna retargetovať, pokiaľ si nezablokuje ten daný účet modelky. Naopak, pre tých ľudí, ktorí nechcú robiť AI OFM, ale chcú len automatizovať nejakú komunikáciu, určite im preto odporúčam používať ten ManyChat. Je to super, lenže ľudia vyhľadávajú osobný kontakt. Na základe toho osobného kontaktu má možno trošička väčší význam funnel typu odkaz na váš web. Na tom webe je nejaké VSL. VSL znamená Video Sales Letter. To znamená, že pomocou videa ste si vytvorili
nejaký obsah, kde ste zhrnuli tú najväčšiu hodnotu, ktorú dokážete človeku poskytnúť, on si ju pozrie a potom buď je tam odkaz na call priamo s vami, s vašim seterom, alebo teda už potom nejaká osobná komunikácia, pretože to rozhodnutie, či si ľudia kúpia alebo nekúpia, je obrovské na základe toho, či komunikujú s botom alebo s vami. Rozumím. Napojuješ do toho ManyChatu i nějakým způsobem umělou inteligenci, ChatGPT nebo něco? Či to máš čistě fakt tak, že si nastavíš ty zprávy, když se stane A, pošle se B a tak dál? Jak to máš nastaveno? Toto priamo už nerobím ja. To robí priamo ten môj partner, čiže on by ti na to určite vedel odpovedať lepšie. Ale máme tam nastavenú ešte jednu automatizáciu, to znamená, že aby sa neposielali len nejaké správy opakovane, tak na základe dĺžky od reakcie na ten príspevok sa posiela vždy iná správa, reakcia alebo daný produkt, nie produkt, ale emoji, ktorý chceme poslať. A vy, když tam máte tedy nějaké uživatele, tak jsou čistě ze sítí a tak dále, že to je vaše audience, kterou si tam dovedete? Nebo pracujete i s externími daty? Pojďme si říct na rovinu. V dnešní době je databází telefonních čísel, e-mailů, všeho. Je to veřejně dostupné, jsou to prostě veřejné data. Mimochodem teďka ta 5 umí i scrapovat jako Vím, na to jsem viděl. Hodně dobrý, já si s tím hodně hraju. A mě právě jako zajímalo, jestli třeba děláš i to, že si takhle vyskrapuješ ty kontakty, narveš to do toho ManyChatu a následně nastavíš na tu celou automatizaci třeba na tom WhatsAppu, který umožňuje tu práci s telefony. Rozumiem. Dôvod, prečo my nezdielame naše USA modelky a profily na Česku a Slovensku, teda priamo ja na svojom osobnom profile, je ten, že my máme audience len z USA. To znamená, že teda neskúšal som to ešte na USA spraviť, že či to dokáže aj na USA ten ChatGPT, určite to dokáže s nejakým správnym príkazom, ale my máme našim problémom, teda našim hlavným cieľom, teda už nie je získavať manuálne audience, ale automatizáciou, čiže tých sociálnych sietí pomocou tak, lebo keď by sme to robili manuálne, sme museli rozšíriť náš tým. A náš hlavný fokus je na konvert tých ľudí, ktorí prichádzajú momentálne. Tam máme hlavný fokus a aj to je dôvod, prečo napríklad nemám 4 alebo 5 modeliek, ktoré nespravujem, ale spravujem len 2. V momente, ako som sa snažil mať 4, čiže pridať ďalšie 2 identity, tak polovica z môjho týmu sa musela sústrediť na budovanie nových identít a polovica, ktorá zostala, tak tú prácu nerobila dostatočne dobre, lebo im chýbali kolegovia, s ktorým boli zvyknutí pracovať. To znamená, že to podnikanie začalo padať a ja som musel spraviť krok späť, aby sme opäť zvýšili fokus len na jednu danú vec. A to je jediný spôsob, ako ja to dokážem škálovať. Sám to poznáš, že čím viac ľudí tam je, tým viac vecí sa môže pokaziť. A to je jediný spôsob, ako ja to môžem škálovať, že dokážem niekomu poskytnúť svoje vedomosti. Keď on sa to naučí a dostane sa na nejakú sumu a bude chcieť ísť vyššie, tak vtedy on je ochotný za to, že mi verí a ja som ho dostal na tú sumu, mi vymeniť percentá z jeho podnikania za to, že mu poviem, ako sa dostať vyššie, prípadne mu poskytnem svojich ľudí, ktorých mám k dispozícii, alebo si dokážem sa s nimi spojiť. Ale späť ešte k tvojej teda otázke, hlavne to, čo si myslel, alebo teda mal na mysli, tak je určite užitočné. Obaja asi neznášame tých ľudí, čo nám cold callujú a sú to fakt akože v našich mysliach. Já to zjišťuju, protože já jsem půl roku měl call centrum vlastně remote, teďka budu mít call centrum zase fyzicky Praha-Brno, Praha-Olomouc. Takže já vždycky, když mi takhle někdo volá, tak já se ptám, a kde jste na mě vzal kontakt? Jo, oni vždycky zveřejně dostupných z databází a no. Říkám, výborně. Výborně. Ty pokuty jsou, já nevím, jestli víš, jako ten backstory toho, ale ty máš snad 20 milionů pokutů, když tě někdo jako nahlásí, že děláš cold call. To není prdel, jo. V tuto chvíli. Jo. Ty musíš mít souhlas GDPR, cookies, proto já vždycky se jako schválně ptám, jo, kde jste vzali kontakt, protože když ti jako odpovíš špatně a já vím, co je ta správná odpověď, tak ty prostě můžeš to nahlásit. To je určite zaujímavé vedieť. Keby mi niekto opakovane volal stále, tak si myslím, že by som nebol z toho nadšený a možno by som sa o to zaujímal viac. Momentálne to nie je môj hlavný problém. Ale pre ľudí, čo to robia, tak najlepšie a najefektívnejšie to podľa mňa robiť s nejakým produktom, o ktorom ste presvedčení, že funguje a chcete ho predať. Pretože v momente, keď ste presvedčení o tom, že produkt, ktorý máte, funguje, tak aj na základe toho komunikujete s tým človekom a predávate mu ten daný produkt. Tak ako ja sa prezentujem s tým, že to, čo máme, tak proste buď niekto chce a pridá sa, alebo nechce a nech sa mu darí, nech sa venuje niečomu inému, ale takisto proste potom, keď máte produkt, ktorý je reálne funkčný a viete ho predať, tak na základe toho aj predávate a funguje, máte vyššie tržby. Tak to vnímam ja. Říkáš absolutně správně a mám v tuto chvíli 2 otázky na tebe.
které mi vyplynuly z toho, co jsi vlastně jako zmínil. První věc je to, že vy jste řekl, nebo ty jsi řekl, že máte publikum vlastně v zahraničí USA, tak jak děláš to, že vlastně sociální sítě běží tam, jo, nějaký VPNky, nebo mě zajímá spíš ta technická stránka. Rozumím. A druhá otázka, kterou jsem tam vlastně jako měli, bylo, ty jsi zmiňoval, že když jsme měli více modelek, tak ten fokus a ten výkon vlastně šel dolů, takže krok zpět byl vlastně pro vás krok kupředu. Kolik lidí je u vás v týmu aktuálně? Rozumiem, je nás viac ako 8, s tým, že polovica z nás je 4, potom som ja, môj kolega a 2 manažeri, ktorí to celé manažujú. Môj kolega má na starosti generáciu a ja marketing, teda čo sa bude generovať on tú generáciu. Takto sme zložení, s tým, že tí 4 nevypadávajú, sú to zahraniční ľudia, ktorých sme získali pomocou webov, kde teda weby napríklad, ako sú napríklad Filipíny, nejaké Tajsko a takto. Tam sú ľudia ochotní pracovať za menší poplatok, ktorý je pre nich akurátny ako tu poplatok. Dáváte im i procento z příjmu? Áno, ale veľmi, veľmi nízke. Veľmi, veľmi nízke. Na Já jsem zřejmě právě, asi se nebudeme bavit Upwork a Fiverr známe všichni. A myslím si, že i možná někteří diváci, vlastně stránka, kde jste schopni si domluvit nějakého remote freelancera, který vám může dělat web, source, whatever, jenom to popisují pro diváky. A co se týče tebe, tak já mám s tím zkušenost takovou, že to jsou jako... Já jsem to dříve testoval a chtěl jsem, aby mi vyfiltrovali nemocnice, tuším v Polsku. Ty mě tam dali nějaký nemocnice v Ugandě nebo kde, jo, prostě absolutně jako úplně mimo, jo. Takže ta kvalita, si říkám, že občas ChatGPT sice kecá, ale tohle jako je extrém, jo, takže... To je pravda, je to veľmi komplikované nájsť niekoho spolahlivého a keď sa chce učiť, ale preto máme vytvorený aj ten tréning proces, je automatizovaný, ktorý pridáme na web a oni nám len pošlú vyplnené zadanie. Pokiaľ to zadanie nesplňa dané požiadavky, tak nie sú prijatí a nemôžu ísť k nám ani na tréning. Proste ani s nimi nekomunikujeme ďalej. Proste sú odmietnutí. Z toho sa vybrali tí ľudia, ktorí sú teraz... My už máme stabilne vybudovaný tým. Nikoho som nehajroval posledné 2 mesiace. Na základe toho si dokážem to tvrdiť. To znamená, že keď človek chce zohnať týchto ľudí, tak to dokáže, ale pýtal si sa teda konkrétne na tú štruktúru toho, ako to funguje. Tu technickou stránku, jak to uploadujete do zahraničí. Áno, rozumiem. Tie zariadenia, ktoré používame, musia byť čisté. Takisto ako internet. Keď doma niekto napríklad u teba, bracho, skúšal vytvoriť 200 Instagramových účtov a pripojil by som sa na tú Wi-Fi s čistým zariadením, tak už by čisté nebolo. Ten Instagram už by vedel, že ten internet, ktorý využívaš, bol v minulosti infiltrovaný a mohol by poškodiť tú platformu. Na základe toho sa bráni, znižuje ti transkor a nepovolí ti mať virálne videá, aby tvoj profil rastol. Keď si to zazdieláš z druhého telefonu na datách, ty data sú vždycky nové. A Takže promiň, jenom pojďme teda od začátku. Koupím telefon, nazdílím si na něj data z nového... Pojďme úplně od startu. Okay. Jo? Jak je tam ten step A až Z? Rozumiem. Tak si kúpim čistý telefon, do tohto telefonu si kúpim SIM kartu. Českou nebo americkou? My používame české, ktorá je prednabitá, ale len si ju aktivujeme a ten kredit nepoužívame. Je to kvôli tomu, aby sme vyzerali viac dôveryhodne ako reálny človek, pretože čo má reálny človek? Reálny človek má aktivovanú SIM kartu ako telefón, chápeš? Čiže na základe toho si urobíme aj dvojité overenie na ten profil a keď máme hotový profil, nový overený, tak začíname robiť warm-up. S tým, že sme pripojení na hotspot z našeho druhého telefónu. Ověření toho profilu, bavíme se třeba o Instagramu například? Áno, keď sa bavíme o Instagrame, tak je to napríklad pomocou SMS a Gmailu. Já nevěděl, jestli se bavím jako o identitě, vys, občanka a tak dále, takže ověří si e-mail, telefon na Instagramu novém a pak pokračuješ. Okay. Potom začínaš tvoriť, to znamená, že je nějaký proces konkrétní toho, zkusím to prejsť všeobecně. Ještě se tě zeptám, promiň, to tam unikla ta informace, ty si teda z druhého telefonu nazdíliš ty data? Ano, přesně tak. Jenom to možná zase opět pod divákům lehce popsat. Nazdíláš si z druhého telefonu data kvôli tomu, že to je len prednabitá SIMka a ty ju nechceš používať. To znamená, že ti stačí, keď si tam zapneš alebo necháš si len letecký režim a na základe tých nazdielaných dát, ktoré máš istotu, že sú čisté, nemajú žiadnu históriu, pretože sú vypnuté a zapnuté teraz, zo zariadenie, ktoré je tvoje a vieš, že si na ňom nerobil žiadne špinavosti, aj keď tie dáta s ním nemajú nič spoločné, tak sa dokážeš pripojiť na unikátnu IP adresu a tak. A on jako není, to znamená, já mám svůj vlastní, teda mám nový telefon, ze svého aktuálního telefonu si tam zapnout ty data. Je teda jedno, že ty data jsou jako český, to znamená, není to jako nějaký americký. Je to úplně jedno a k tomu sa dostaneme. Čistě si zapnu
přesunu jako data na ten nový telefon, který nemá žádnou historii, nic, jo? Ano. Tam to pustím, založím Instagram, ověřím, jdu dál. Okay. Áno, dôvod toho... A VPN-ku, jenom ještě, pardon, nepotřebujeme mít žádnou VPN-ku. Dôvod toho je ten, že my na začiatok sa snažíme vyzerať ako najviac dôveryhodný používateľ. Naším cieľom nie je zo začiatku vyzerať ako človek z Floridy, aj keď ten Instagram vie, že sme na Slovensku alebo Česku. Naším cieľom je zo začiatku ukázať Instagramu, že sme dôveryhodný používateľ a na základe toho on sa rozhodne nám odporúčať naše fotky a videá ďalším používateľom. Keď budeme mať túto funkciu odfajknutú, akože budeme mať možnosť to robiť, potom sa budeme snažiť cieliť na to americké publikum. Dôvod, ako na to cielíme, je pomocou amerického alebo teda anglicky hovoriaceho obsahu, pomocou hudby, ktorá je anglicky trendovaná. A čo robíme my, je, že na AI content si dokážeš generovať USA vlajku. To znamená, že keď ju tam párkrát popridávaš do pozadia, má to veľký impact na to, kde sa to video odporúča. To je len taký akože internal odporúčanie, vieš, lebo každý štát má nejaké svoje typické znaky. Keď tieto znaky využívaš vo svoje dobro, tak na základe toho ťa ten Instagram bude odporúčať. Keď máme už USA nejaké základné odporúčania, máme dve možnosti. Buď chceme raz rýchlejšie, ale neviem, či to má až taký dlhodobý potenciál, my sme to skúsili na nejakých našich profiloch, je, že sme nakúpili teda na Mete, keď sme ešte nemali žiaden explicitný obsah ani nič, sme len dali jednu platenú reklamu na jeden post. To bolo všetko. To sa nám prešlo, aj keď som hovoril, že sa to nemá robiť ani nedá robiť, jedna fotka ti prejde. To sme spustili a na základe toho sme tam získali nejaký base USA following. Keď sme to tam mali, tak... Jak velká to byla kampaň, kolik jste tam proinzerovali? Jako běžalo to den, týden a za kolik? Bežalo to 2 týždňa a dali sme to na 1000 sledovateľov. Jo. A pak vám to víš za kolik? Nič, dali sme to len dolu. Neviem presné sumy. Jo. A pak vám to zablokovali, nebo vy ste to vypli? My sme to stiahli. Ty dokážeš vlastne odstrániť históriu akejkoľvek fotky a videa na základe toho, aby sociálne siete prišli na to, či je to AI alebo nie. Ale to si myslím, že by nebolo správne tu začať preberať alebo tak. A není možno... My sme tie reklamy robili na základe vtedy ešte účtov, jak som ti hovoril, že keď sme spolupracovali ešte s tými reálnymi modelkami, tak jediné, čo sme spravili, že sme upravili ich charakter s ich súhlasom. Čiže to ti Meta povoluje, takéto reklamy inzerovať. Dôvod, prečo sme to my prestali robiť, alebo museli prestať robiť, je, že teraz už máme čisto AI modelky. My nemáme žiadnu fyzickú osobu, ktorá by nám prípadne mohla doložiť dôkaz toho, že toto je content, ktorá vygenerovala reálna osoba, jediné, čo ste vy spravili, že ste ho upravili z AI. A pardon, ty platformy, které vy na to používáte, na tu monetizaci, já nevím, jsme schopni to... FunView aj OF-ko můžeš využít. Pardon, ta druhá platforma, to OF, oni ti to jako umožní, protože pokud se nepletu, tak FunView, ty jsou s AI kam úplně v pořádku, ale OF, tak tam je problém, protože máš ověření identity té dané modelky, tak jak to funguje tam? Správne sa pýtaš. My sme OF-ko testovali a používali len vtedy, keď sme mali tie reálne modelky. To znamená, že ty si vytvoríš profil na reálnu modelku, ktorá keď nesúhlasí alebo nechce pridávať jej tvár a chce mať iné črty tela, tak si ich dokážeš pomocou AI samozrejme modifikovať, ten program to vytrénovať a v momente, keď by na teba OF-ko prišlo a že ukáž mi teraz, že si reálny človek, tak to dokážeš ukázať. Takže tím pádem ty AI modelky, které máš na OF, tak vychází z reálné postavy? Mal som človeka. A už nemám, ale áno, máš. Takže vlastně tím pádem OF teďka využíváš nebo nevyužíváš? Teraz nie. Jo, takže už máš čistě FunView. Áno. A je i jiná platforma nebo čistě jako... Ja ti poviem, že je tých platformiem viac, ale dôvod, prečo používam FunView, lebo je to jednička v AI modelkách a tie platformy sa delia na základe toho len, že čo povolujú a rozlišujú sa len na tom, že čisto jednička v tomto sektore je OF-ko, pretože máš dôvod k tomu je jednoduchý, že máš niekoľko externých produktov, ktoré dokážeš pripojiť na OF-ko a na základe toho nemusíš priamo dávať napríklad tomu účetový prístup na ten účet, ale len pomocou toho externého produktu ho dokážeš pripojiť tam. To na FunView nedokážeš, ale dokážeš si samozrejme dať všade dvojstupňové overenie a v momente, ako by ti prišlo upozornenie, že sa ti snaží zmeniť heslo alebo zobrať peniaze, tak ho proste vyhodíš. To je výhoda aj nevýhoda. Na základe toho sú tam tí manažéri, ktorí to kontrolujú. A hlavná výhoda teda FunView je, že ty na tie AI modelky máš priame povolenie ju využívať, aj keď je to len 100% AI charakter. A to je dôvod k tomu.
Mě to vlastně jako zajímalo z toho titulu, že ono v dnešní době ty můžeš mít tady ty modelky a AI modelky, to je jedno, využívat to i na Telegramu. Na Telegramu máš tady subscription, můžeš mít i to, že prostě v nich ty peníze můžeš inkasovat, že jo, na PayPalu, whatever, že jo. Takže mě zajímá, jestli i tyto cesty používáš, nebo fakt čistě jedeš striktně ty platformy? Iba striktne tie platformy kvôli tomu, že v tých platformách mám už ľudí, ktorí sú naučení na nich pracovať a keď sú na to naučení a máme nejaký systém, tak tá zmena v tom systéme na tej úrovni, kde sme, už by bola skôr k horšiemu ako k lepšiemu, preto aj menej riskujeme. OK, rozumím. Zajímá mě, padlo zde hromadu témat, které z těch témat by si chtěl divákům více objasnit. Kde bys ještě chtěl zabrousit? Keď by som mohol zabrúsiť, tak sú to asi určite niečo so sociálnymi sieťami, pretože ľudia podceňujú potenciál toho. Kdokoľvek, kto má nejaké podnikanie, sociálne siete mne v živote umožnili v podstate všetko, čo mám a kde sa nachádzam, napríklad, lebo som sa presťahol do Prahy a tú možnosť mi dali sociálne siete, ale teda hlavne moje modelky, s ktorými som profitoval. Dôvod toho je ten, že sociálne siete by chcel každý, aj ten, kto má fyzické podnikanie, aby mal viac zákazok, ten, kto má online podnikanie, za to len rád, pretože predáva nejaký nehmotný produkt, ktorý má nižšie náklady ako väčšinou, teda ako keď je fyzicky, nemusí ho nikam fyzicky z bodu A na bod B dopraviť a dokáže to len pomocou internetu. To je tá najväčšia výhoda oproti teda tým výhoda nehmotným oproti hmotným predmetom. Zároveň výhoda hmotných predmetov, teraz ti uvediem príklad, ako je Jim Beam, je ten, že keď si raz Jim Beamu nakúpiš a s tým nákupom si spokojný, ten proteín dobre chutil, tak nakupuješ opakovane z Jim Beamu, pretože tam majú buď za A dobré ceny, ale za B hlavne kvôli tomu, že máš s nimi dobrú skúsenosť. A to je tá vec, kde ty z toho profituješ. Ale zároveň, keď skúsim dať nejaké online podnikanie, napríklad predávanie vedomostí. Predávaš nejaký e-book a ten e-book porovnáš s tým, čo robím ja, že ja predávam produkt, AI modelky sú teda fotky, tak rozdiel v tom je ten, že tá cena tej fotky nie je daná. Tá cena tej fotky sa určuje na základe toho, koľko je zákazník ochotný za ňu zaplatiť a to je jediný dôvod, prečo to robím, je, že ja som potreboval peniaze a vedel som, že viem nejaký skill. Časom určite chcem aj ja raz ďalej ako človek, ako osoba z tohto sektoru úplne odísť a čo môžem spraviť, alebo teda čo sa môžem naučiť presne ako sme spolu preberali, sú 3 levele podnikania. Ten prvý je len, že si súčasťou tej platformy, ten druhý je, že si spoluvlastníkom platformy a ten tretí je, že si majiteľom platformy. Tak ja by som chcel ísť z toho prvého do toho druhého, že by som bol spolumajiteľom platformy a tam pomáhal v tých viacerých funkciách, ktoré už dokážem celkovo potom ovplyvniť a ďalej rastol. Ty jsi zmiňoval, že sociální sítě je něco, co by měl využívat každý náš divák, téměř tak to vyznělo. A ono to má zároveň ale vlastně i nevýhody. Jedna z nich je to, že pak si nechci jako ne každý bude známý, ale můžeš být známý, můžou ti lidi poznávat na ulici, přijdeš o takovéto soukromí, ty vlastně sám na sítích dokumentuješ, jak vypadá tvůj den, takže ti lidi jako ví, kde se pohybuješ, teď vlastně vyšla umělá inteligence, která ti i zmapuje, kde přesně seš, nebo vlastně asi víš, že tam máš fotku, že v pozadí máš třeba lampu, ono ti to prostě díky té lampě Google Maps dohledá přesně lokaci. Jo. Jako když víš, že tohle to existuje, že se to děje, tak v dnešní době je o to víc jednodušší nechat se nachytat anebo být pod nějakým dohledem stalkerů. Jo. V našem případě my se asi ubráníme, jo, tam bych se toho jako nebral, jo, nebál, ale potom si vezmi nějaké slečny, tak tam je to prostě v háji. Jo. Treba si položiť 2 otázky a tie otázky sú základné k tomu, či chcete byť na sociálnych sieťach alebo nie. Prvá otázka je, že či je to niečo, čo je v súlade s vašim cieľom. Pokiaľ je vašim cieľom zarobiť čo najviac peňazí, a potom príde druhá otázka ako a viete, ste buď pekná, alebo ste proste, viete nejaký skill, ktorý viete ostatným ľuďom predať. A teraz prichádza tá tretia otázka, že ako ho chcete predať, čiže pomocou sociálnych sietí je to najľahšie a najrychlejšie, tak vtedy to má význam. A kedy to nemá význam, tak je to vtedy, keď to nie je v súlade s vašim cieľom. To znamená, že pokiaľ nemáte radi ľudský kontakt, nechcete tam pôsobiť, tak to nerobte pod vašim menom, ani tvárou, ale robte to faceless. To znamená, že ty si dokážeš akokoľvek vytvoriť content, či už predávať nejaký produkt, ako je napríklad nejaký e-book, dokážeš predávať videá na automatizáciu, živiť sa z reklám, ktoré tie videá doručia na YouTube,
môžu byť vytvorené akokoľvek, len aby udržali to publikum a YouTube ich vyhodnotil ako užitočné, ale taktiež môžete bez toho, aby tam bola vaša tvár alebo niečo podobné, pre niekoho firmu robiť marketingové služby. Rozumím. Je to samozřejmě jako téma k diskuzi, já to spíš beru z pohledu, že když my jako muži budeme dělat obsah na sítě, tak rozhodně, kdyby to dělala žena, tak ty čísla bude mít větší a vlastně pak úplně jedno, jestli tam dává fotky v plavkách nebo v obleku, to už je vlastně jako úplně jedno a už jenom tím, že je to žena, tak to publikum bude mít z 90% mužské a proto říkám, že tohle riziko tam jako je a je to velké riziko. Proto mě jako zajímalo, jaký na to máš pohled, zvlášť teďka v téhle době, kdy fakt není těžký zjistit, kde ten člověk se nachází. Je to veľmi, ako by som to povedal, ja sa snažím veci, ktoré neovplyvním, neriešiť. V prípade, že by niekto mal niekedy napadnúť moju mamu alebo tak, nedaj Bože, tak sa to bohužiaľ stane a ja nemám nejakú moc to zmeniť, pretože neviem predpovedať budúcnosť. Samozrejme, keď by som vedel, tak by som to zmenil a sústredím sa naozaj len na veci, ktoré dokážem ovplyvniť, pretože jedného dňa ja aj ty umrieme a nejak to nezmeníme a potom proste jediné, čo po nás ostane, je ten hrob. Čiže jediné, na čo sa sústrediť, je to, aby sme dokázali prežiť čo najlepší život, ktorý žijeme teraz. Děkuji za takovou příjemnou vsuvku, ale je to pravda, jako máš absolutní pravdu a je zase jako blbost říct, ale netvoř na sítě, protože jsi pěkná žena a jako máš tam tohle riziko, to je taky jako blbost, že? Na to se dívat tímhle pohledem, takže to jsem si taky tam s tebou chtěl rozhodnout. Ja si myslím, že väčšina žien, čo sú pekné, si uvedomujú, že sú pekné a tvoria na siete kvôli tomu. A pak jim to funguje. No hej. To je ta nespravedlnosť. Ale myslím si, že si prišiel do veľmi dobrého sektoru, že úspech ako muž je požadovaný za samozrejmosť a úspech ako žena nie je ani otázkou. To je proste niečo, čo sa nerieši. Keď si muž, tak musíš proste uspieť. Musíš priniesť domů ten chleb. Áno, a nie je otázkou to, nezáleží nikomu na tvojom veku. Ide len o to, že čo dokážeš vyprodukovať sám pre seba. A na základe toho sa ja aj na to nejakým spôsobom pozerám, že či názor teda ten muž musí byť niekto, kto dokáže zabezpečiť ľudí okolo seba a vytvoriť to podnikanie, zarobiť tie peniaze. A pokiaľ je to legálny spôsob a spôsob, ktorý je momentálne na trhu požadovaný, tak ja mu ten spôsob poskytnem len na základe toho, že ma trh odmení peniazmi. To nijak nehovorí nič o tom, či v osobnom živote proste konám dobro, pretože neviem, či si videl alebo nie, ja veľa, teda nie veľa, ale niektoré z tých peňazí posúvam ďalej. Ja mám 21 rokov, chápeš, proste dám ľuďom na dobrú vec, takže tak. Pomalu se blížíme ke konci. Doufám, že vás podcast baví a já bych ještě jednou chtěla poděkovat našemu hlavnímu partnerovi budupilotem.cz a pokud toužíte po zážitkovém letu anebo papírech na pilota, tak určitě neváhejte a proklikněte se na odkaz budupilotem.cz. To jsem vlastně nezmínil a jsem hrozně rád, že jsi tohle téma teď otevřel, protože já jsem teďka předevčírem uzavřel novou spolupráci s nadací Malinoe. To znamená, celý tento podcast bude fungovat i tak, že část jeho výdělku půjde vlastně na tady tu nadaci, kde právě jsou děti s různými problémy a je to člověk, pan Strejček, který vlastně má sídlo v Olomouci a vlastně vybírá si konkrétní ty projekty nebo spíše konkrétní příležitosti, kde vlastně on může pomoci, takže i tímto bych takto chtěl podpořit tuto nadaci, takže jsem rád, že si to zmínil a přesně tak je to i nastaveno. Ty jsi i říkal, že jsi poměrně mladý, my jsme věkově na tom téměř stejně. Pojďme se dostat k tomu tématu, o kterém jsme hovořili před tímto podcastem, o té vysoká škola. Ty jsi studoval... Co jsi studoval? Mendelu. Ja som študoval Mendelu, teda presne obor. Ekonomika a podnikanie sa volal môj obor. A bohužiaľ, toto bolo niečo, čo ma nenaplňalo, hlavne kvôli tomu, že ľudia, ktorí boli na vysokej škole, tam boli nie kvôli tomu, aby sa vzdelali, ale kvôli tomu, aby načerpali čas toho komfortu, kde môžu získať čas a užiť si život v porovnaní s tým, aby pracovali na svojich cieľoch. A to bol dôvod, prečo som odtiaľ odišiel, lebo som tam s moc veľa ľuďmi nerozumel. A je to oveľa nepríjemnejšie zo začiatku, pretože všetko je proti tebe ako proti mladému mužovi, pretože nie si dostatočne vzdelaný, inteligentný a nemáš dostatočne skillu na to, aby si uspel v tak kompetitívnom markete, kde sú ľudia o 20 rokov starší ako ty a ich cieľ je taký istý ako ty, zarobiť peniaze. Nejde na oko, proste ich cieľ je taký istý ako tvoj a súťažíš proti človeku, ktorý má oveľa viac peňazí, prostriedkov, zdrojov, skúseností a
musíš proste vytrvať, zatrieť sa a je to nepríjemné, ale potom je to vtipné. Ja napríklad som pridával aj na svoj Instagram teraz nedávno taký edit alebo hovorené video, kde som mal posledné peniaze zazmluvnený na pol roka v byte a zasmial som sa na tom skuti, ale moc by som sa nezasmial, keby to nevyšlo. Ano, a je to přesně jak říkáš. Jo. Já jsem vlastně půl roku měl kancelář na náměstí Republiky, minulý rok jsem spal na zemi. Já jsem tam měl prostě spacák, já jsem tam spal na zemi půl roku, chápeš to? Takže já s tebou absolutně v tomhle souhlasím a souzním. A mě zajímá, v rámci té vysoké školy, díváš se na to tedy tak, že člověk, který dělá biznis, tak je mu to k ničemu? Nebo mě zajímá pro běžného člověka, který na to teď kouká, co bys mu doporučil v rámci té vysoké školy, jestli třeba byla chyba ve výběru vysoké školy? Ja si myslím, že vysoká škola má, pokiaľ vašim cieľom nie je zarábať veľa peňazí, ale robiť dobro pre toto ľudstvo, tak vysoká škola má význam. Pokiaľ vašim cieľom je byť lekárom a pomáhať ostatným ľuďom, má to význam. Fyziológia má to taktiež význam. Odbory, ktoré sa nedokážete naučiť sami a chcete pomôcť ostatným, je to naozaj hodnotná vec. V prípade, že vašim cieľom je zarobiť čo najviac peňazí, tak jediné, na čom to záleží, sú buď peniaze, ktoré sú vám dostupné, aby ste vybudovali to podnikanie, alebo skúsenosti, ktoré chcete načerpať a tie skúsenosti načerpáte len tak, že pôjdete von a budete zlyhávať. Čiže to je na konci dňa jediný spôsob, prečo ja tu mám možnosť teraz s tebou sedieť, lebo som bol schopný zlyhať čo najviackrát za čo najkratší čas, za čo najviac sa z toho poučiť a to mi odovzdalo nejaké vedomosti. Verím, že v živote zlyhám ešte miliónkrát a len do bodu, kedy sa budem chcieť ďalej vzdelávať a ďalej rásť, tedy budem zlyhávať. A vždycky ten najväčší risk v živote, napríklad risk, že som odišiel z vysokej školy a stratil podporu rodičov, čo sa týka financií, mi priniesol najväčšiu odmenu. A tá odmena bola to, že som si bol potom na konci dňa nejakým spôsobom schopný tie financie zabezpečiť. Keď sme sa bavili ešte o tom cold callovaní, tak to bol môj prvý pôrok, ako som odišiel z vysokej školy, tak som volal a bol som, akože každý je strašný macher, keď sa jedná o jeden telefonát, ale keď ich máš dnes spraviť 1000 neznámym ľuďom, tak to nie si až taký macher, ešte keď ťa polovica z tých ľudí kopne do zadku, lebo je to investovanie. Máš v tom absolutní pravdu. I ten cold calling sám o sobě je strašně jako vtipný téma. Co ti tam nejvíce fungovalo v cold callingu? Keď ich na začiatku dobre zaujmeš, že máš prípadne... Ľudia nemajú až tak radi novinky, čiže nehovoríš novinky. Zaujmeš teda čím? Poďme sa baviť specificky. Výsledkami. Že akcie, ktoré predávate, majú výsledky. Myslím si, že to je taký najviac overený spôsob, ako niekoho zaujímať. Takže taková tá scéna z Vlku z Wall Street, tady mám speciální nabídku. Jo, to asi úplne nefunguje, jo, podľa tebe? No zvláštne na Slovákov, lebo akí sú Slováci? Sú to nie kontroverzní, ale konzervatívni, presne tak. To je proste... Více než Češi? Řekl bys, že Slováci sú... Definitívne. A Slovensko je aj veľmi také naladené, že čo máš ty, tak nie je správne, že to máš a nie je správne, ako si sa k tomu dostal. Namiesto toho, aby si povedal, že to isté môže mať aj. Takže si myslíš, že Slováci sú, a to jako téma úplně někde jinde, ale myslíš si, že Slováci jsou tedy více závistiví a jako nepřícní v tomhle ohledu? Mně to tak vyznělo, víš? Veľa ľudí je takých a veľa ľudí je zase naopak presný opak, že sú to dobrí ľudia. Jo, takže asi prostě záleží na koho. Áno, presne tak. Okay. Dva tábory. Zajímavý. Každopádně my se budeme pomalu chýlit ke konci, to znamená, pojďme to tedy uzavřít nějakým posledním tématem. Jaké téma bys ještě rád vyzvihl? Zde pro diváky, co si myslíš, že by mohlo pomoci? Jediné, čo by mohlo pomôcť, je, že vaši najbližší ľudia majú na vás najväčší impact. Ja nemám moc kamarátov a kamarátov, ktorých som stratil kvôli tomu, že som sa snažil rásť aj ďalej v živote. A pokiaľ chodíte do práce a chodíte tam do 16. alebo do 17. po obede, tak jediné, kde sa môže váš život zmeniť, je po tej 16. alebo po tej 17. Nie dovtedy, pretože keď tam budete sedieť o hodinu dlhšie, alebo tak jediné, na čom pracujete, sú sny alebo teda práca človeka, ktorý vás zamestnáva. Jediné, kde som aj ja dokázal zmeniť ten život, je, že hneď ako som prišiel domov, som sa prezliekol a šiel pracovať na vlastných projektoch. A to je na konci dňa tá hodnotná vec, že keď máte vlastné podnikanie, tak ste jediný človek, kto berie zodpovednosť za kapitál a s tým, že máte najväčší risk, máte aj najväčšiu odmenu toho, že to vyjde. A to je tá najlepšia vec, ktorú môžete spraviť v živote, ak chcete byť slobodní. Pokiaľ po práci si pôjdete dať pivo alebo nejako odpočinúť, dať nápoj, pozrieť film, tak
v dlhodobom horizonte, pokiaľ váš život, ktorý je v bode teraz, trápi a chcete ho zmeniť, to nemá význam. Pokiaľ ste spokojní s tým, kde ste a nechcete ďalej rásť, tak to má význam a robte to. Rozumím. Děkuji ti za toto krásné uzavření. Moc děkuji za přijetí pozvání do tohoto podcastu. Rád jsem tě viděl, rád jsem tě takto poznal. Doufám, že i diváci. A to je za mě a za celý tým Barflow vše. Moc díky a ja. Bolo to super, kámo. Taky děkuji.